Prechádzali ste sa niekedy v noci sami po lese? Ak áno, potom sa pravdepodobne pýtate, prečo za vami praskali konáre, prečo ste začali panikáriť a prečo ste mali pocit, že vás niekto sleduje. Ukázalo sa, že ste možno predsa len neboli sami. Podnecovaní nekonečnými strašidelnými príbehmi na internete a stretnutiami ľudí s ním sa Slenderman stal jedným z najznámejších a najdesivejších mýtických tvorov. Oficiálne je definovaný ako vysoký, štíhly, mýtický tvor, ktorého často vídať v čiernom obleku. Má prázdnu tvár, bez výrazných črt, bez očí, nosa, úst, vlasov a uší. Má schopnosť natiahnuť ruky na viac ako dvojnásobok ich dĺžky, ale v prípade potreby ich dokáže aj skrátiť. A z chrbta mu údajne vyčnievajú chápadlá, ktorými môže obete chytať zo všetkých strán. Jeho postava bola videná, ako číha za deťmi a často ju zachytia kamery tých, ktorí o jeho prítomnosti nevedia. A hoci sa zdá, že nejde o žiadnu presnú lokalitu, keďže bol spozorovaný po celom svete, zdá sa, že najčastejšie navštevuje lesné oblasti, kde splýva s pozadím stromov so svojimi paličkovitými rysmi a prenasleduje svoje obete predtým, ako ich unesie. Nie je známe, či ich zabíja, alebo len unáša a potom ich odnáša na neznáme miesto alebo do neznámej dimenzie. Keďže väčšinu obetí už nikdy neuvidí, predpokladá sa, že každý, kto má to šťastie a unikne štíhlemu mužovi, sa nikdy nespamätá z pohľadu na neho. Budú traumatizovaní a do konca života sa budú vyrovnávať s psychickou újmou. Napriek jeho nedávnemu odhaleniu v posledných rokoch nie je Slenderman ničím novým. Najstaršie známe zmienky o ňom pochádzajú z obdobia 9000 rokov pred naším letopočtom, keď sa objavil na jaskinných malbách na severovýchode Brazílie. Zobrazujú zvláštnu podlhovastú postavu, ktorá vedie za ruku dieťa. Neskôr ho zobrazovali drevorezby nemeckého rezbára Hansa Freckenberga. Na jeho rezbách bola zobrazená postava s viacerými končatinami, o ktorej sa predpokladalo, že predstavuje zlú vílu, ktorá žila v čiernom lese a ktorá zabíjala alebo chytala do pasce všetky deti, ktoré zablúdili do lesa bez povolenia rodičov. Nedávno, v júni 2009, Slenderman opäť ožil, keď boli na webovú stránku zaslané 2 fotografie niečoho strašného. Boli údajne zhotovené v polovici 80. rokov a zobrazovali skupinu detí, na ktorých sa v pozadí črtala zvláštne vyzerajúca postava. O príbehu sa zmienim neskôr. Okrem týchto 2 fotografií sa však stalo ešte niečo hrozné. Volalo sa to Henderson Horse Farm Incident a odohralo sa to na farme v okrese Polk v Severnej Karolíne. Farmu vlastnil a viedol 41-ročný Ted Henderson, jeho manželka Judy a 6-ročná dcéra Tracy. Ráno 15. júna 1953 zavolali susedia miestnu políciu a sťažovali sa, že z pozemku počujú výkriky a zvuky streľby. Šerif a 2 zástupcovia prišli na farmu o 8:34 a zistili, že kone v stodole boli roztrhané. Vošli do domu a na podlahe niektorých miestností videli čerstvú krv. Pokračovali v prehľadávaní domu a v spálni našli teda Hendersona, zabarikádovaného za nábytkom. Vedľa neho ležalo telo jeho manželky, ktorú zabil jediný výstrel do hrude. Jeden zo zástupcov povedal, že Ted si zrejme neuvedomoval, že sú v izbe a ignoroval všetky otázky. Rýchlo ho obvinili z vraždy, ale vzhľadom na jeho zombie stav ho prijali do Jenkinsovej psychiatrickej nemocnice v Sandy Plains. Ted zostal v stave šoku viac ako 3 roky, keď na 3. výročie vraždy povedal: "Chudák chlap, oblek sa na mňa pozerá." Ted povedal, že tento muž v obleku mu uniesol ženu a dieťa a tvrdil, že Judy ho prosila, aby ju zastrelil. Mal pocit, že ju tým zachránil, ale nedokázal tomu mužovi zabrániť, aby mu vzal dcéru. Len niekoľko hodín po tomto rozhovore Ted spáchal samovraždu a našli ho mŕtvého v jeho izbe. Telo jeho dcéry, Tracy Hendersonovej, sa nikdy nenašlo, ale táto fotografia bola zhotovená asi týždeň pred incidentom a je na nej zobrazený muž v obleku stojaci pred stajňami, o ktorom niektorí tvrdia, že je to Slenderman. O niekoľko rokov neskôr, v 80. rokoch 20. storočia, príbeh o zmiznutiach v Sterling City desil miestnych obyvateľov. Začalo sa to v meste Sterling City v Kalifornii, ktoré bolo v polovici 80. rokov. Po požiari knižnice Sterling City v roku 1986, dlho horúcim miestom pre aktivitu Slendermana, našlo sa malé množstvo fotografií, vrátane jednej, ktorá bola zhotovená len týždeň predtým, 1. júna 1986. V tento deň zmizlo 14 detí a o necelé 2 týždne neskôr zmizla aj fotografka Mary Thomasová. Tvrdí sa, že za zmiznutia je zodpovedná postava na tejto fotografii, ktorá bola zverejnená v roku 2009. Len o 5 mesiacov neskôr sa telo jedného z detí, 4-ročného Josepha Bertmana, našlo v prírodnej rezervácii Great Swamp v Kingston Falls v New Jersey, niekoľko kilometrov od miesta, kde ho naposledy videli.
Zástupca novinárom povedal, že telo bolo ešte v ranom štádiu rozkladu, čo naznačuje, že chlapec žil najmenej 4 mesiace po svojom zmiznutí. Uviedlo sa tiež, že telo sa našlo v stave bizarnej konformity a nikdy nebola oficiálne stanovená príčina smrti. Takže keď budete na budúce v lese alebo kdekoľvek v blízkosti známeho miesta výskytu Slendermana, nezabudnite si so sebou vziať veľa spoločnosti, pretože ak to neurobíte, možno tam už na vás čaká